Ďakujeme všetkým fanúšikom za prejavenú dôveru na Facebooku a sledujte nás aj naďalej. Ďakujeme 10 000 fanúšikov na facebookovej stránke Spartaka Trnava, všetci hráči, dúfam, že nás bude čím ďalej, tým viacej. Ďakujem 10 000 ľudia, ktorí pridali like na našu oficiálnu stránku a sledujte nás aj naďalej. Le agradecemos a los 10.000 hinchas, fanucci, lo que tenemos en la página de Facebook. Ďakujeme za 10 000 lajkov a dúfame, že budú čo najviac. Gracias. Ďakujeme vám, fanúšik, za 10 000 like na Facebook a dúfame, že budete ešte nám lajkovať a budete ešte nám fandiť. Ďakujeme. Tak chcel by som sa poďakovať všetkým tým 10 000 fanúšikom, ktorí nás podporujú aj na facebookovej stránke. Chcel by som poďakovať všetkým 10 000 fanúšikov, ktorí nás sledujú na Facebooku. Ďakujeme našim fanúšikom, že chodia na našu facebookovú stránku, že nás podporujú a že dúfame, že im budeme v budúcnosti prinášať len pozitívne správy.